dva sú v cajku a ostatné si losujú čísla poradia. Jeden pokus, tak? Vstupná kontrola bude pred štafetou v podstate. Dáme preukázy a pokontrolujeme. To môžeme potrebovať. Organizátor povolil družstvám mať aj krátke trička, nemusia mať dlhé, lebo v pravidlách je, že musíte mať prekryté kolená a lakte, ale môžu mať lakte odkryté vzhľadom k tomu, že je teplo. Ďalšia vec, ideme rozlosovať družstva a každé družstvo pred svojím pokusom pôjde ku hlavnému stánu, kde zrobíme vstupnú kontrolu a potom si vedúci môžu odložiť preukazy a vlastne to je všetko. Dobre, za 5 minút dáme otvorenie súťaže. Súťaže prvého ročníka in memoriam Dominika Galčíka, súťaž mladých hasičov. Poprosím vás, družstva, nastúpte sa na plochu. Taktiež by som poprosil rodičov a ľudí, ktorí nemajú to robiť na trati, aby sa zdržiavali maximálne na tejto dlhej čiare, ktorá je vlastne čiarou CP v útoku. Ďalej. Milí Silvo, no a Terka, poďte k nám, takisto. Silva a Terku, rodičov nebojového Domina. Taktiež by som privítal medzi nami okresného veliteľa územnej organizácie, podpredsedu, tak, pardon, som sa pomýlil, v Starej Ľubovni pána Michala Hanečaka. Vítam medzi nami takisto Ivetku Stehlikovú, ktorá bude hlavnou rozhodkyňou na štafete, ale aj na CP v útoku. Ďalším rozhodcom bude Bohuš Styrpák a taktiež sponzor súťaže. Ďalší rozhodcovia budú Matúš Soltyšík, Janko Trembač a Filip Roman, tí budú časomerači. Potom máme tu ešte rozhodcov, ale nepoznám ich mená, takže páni, predstavte sa. Faber. Uroda. Varan. Dobre, takže tí páni takisto budú rozhodcami na CP v útoku. Takže ja vás tu všetkých vítam. Prvý ročník. Myšlienka vznikla, keď vlastne čo stalo sa vlastne Dominovi, tak my sme vlastne partia chalanov hneď rozprávali, že zaslúži si vlastne, aby sa zrobil ten memoriál, len pracovné povinnosti a vyťaženosť chalanov nakoniec sa 3 roky nepodarilo, ale keďže sme rozbehli konečne mládež v Ružbachoch, tak sme sa pýtali rodičov, či môžeme zrobiť súťaž, takže boli tomu naklonení, boli radi. No a možno niektorí si myslia, že prečo taký mladý človek, že tu bol vlastne, boli tu starší hasiči, ktorí by si možno zaslúžili. Ja rozprávam. Bohu na slavu, bližnému na pomoc. A Domino bol napomocný každému. Aj v keď som prerábal dom, tak za 5 minút mi prišiel, pomohol mi taktiež. Ľuďom pomáhal a mal neskutočné úspechy, pretože memoriál sa dáva ľuďom vo výslužbe, vlastne či hasiči, či policajti alebo vojaci, ale u dobrovoľníkov to je za mimoriadne zásluhy. A Domino bol tretím na majstrovstvách Slovenska po ženom útoku. Bol jeden z najlepších košikárov v strednej Európe. Skončil na 6. mieste vlastne na majstrovstvách v Sacej. Taktiež sme skončili 6. na medzinárodnej súťaži v Čechách z 200 družstiev. Vyhrali sme v 2013-14 Východoslovenskú hasičskú superligu. Boli sme druhí v regionálnej lige Spiš v roku 2013. Boli sme druhí na majstrovstvách kraja a dobrovoľnej požiarnej ochrany v Terni v roku 2013. A taktiež v 2016 sme boli tretí v regionálnej ligy Spiš. Domino bol jeden zo spoluzakladateľov tejto ligy. Takže myslím si, že okrem týchto športových takisto aj zásahy, hej, to znamená, že požiar, ihla, riskovali sme vlastný život, oheň sa začal paliť hneď za nami, proste takisto strhlo strechu na vlakovej stanici, to sme robili pri povodniach. Takže myslím si, že za tých 10-15 rokov, ktorým bol členom vlastne v našom zbore, zrobil pre zbor a pre našu obec viac, jak možno niektorý hasič, ktorý bol 50 rokov členom. Takže myslím si, že si to zaslúži, aby bol in memoriam. Ďakujem. Odovzdávam slovo pánu starostovi. Takže, vážení hostia, vážené dámy, vážení páni, milí hasiči, hasičky, milé deti, vítam vás všetkých u nás v Nižných Ružbachoch
na prvom ročníku memoriálu Dominika Galčíka. Tak ako rozprával pán magister Babiáčik, vznikla nejaká myšlienka, ktorá sa podporila a v rámci dobrovoľného hasičského zboru mládeže sme sa rozhodli, že usporiadáme prvý ročník memoriálu. Takže nebudem veľa rozprávať, ešte by som chcel privítať medzi nami pani starostu z Litvanovej, pána starostu z Forbás a vlastne všetkých hostí. Takže nech sa páči. Ľudstvo, Nižný Ružbách, poďme na vstupnú kontrolu. Ostatní môžete sa pripravovať pomaličky. Chlapci a dievčatá z Ružbách pôjdu najprv štafetu, potom pôjdu hneď cepiev útok a potom po nich trojka pôjde štafeta, pôjdu už vlastne trojka, štvorka, päťka, šestka pôjdu štafety, až potom pôjdeme cepiev útok. No, takže čísla, Forbáši, čísla. To je jedno, aj zo školky. 2031. Dobre, masti. Super. Dobre, poď. Dobre, poď. Poď. Dobre, masti. Voľno, tak budeš. Dobre, poď. Ideš! Boji si. Dobre, poď. Poď, Mandri, poď. Ľudia. Pekne, zakapčaj, pekne, pomaly, Ondrej. Dobre, Žudnica. Ideš, Bež. Výborne, poď, čapem, poď. Dobre, a poď, Masi! Výborne, a poď! Poisti! poďme spolu všetci. Dobre, poď! Za mnou. Poď, Monika, poď! Voľný, výborné. Dávaj ty, môj trpaslík malý. Dobre, máš. Dávaj. Výborná, Žudnica. Dobre, čapem. Čapem. Dobre, podávaj. Super. Vyrovná Monika. Dobre. Poď. Čapem. Čakaj, ja budem kapčať. Dobre. Ja začnem behať 4 kapaj. Dobre, kapča, poď. Kapčaj. Miška, oprav sa. Zub, oprav sa. Poď, Miška, poď. Čapaj. Dri. Dobre, poď. Běhaj!
To nie, nic nie idzie. Patrz, patrz! Patrz! Idziesz, dawaj. Łapaj, łapaj! Dobre. Pomaliczki. Szuk, szuk, szuk. Tam masz przyprawienie, co cię przyprawił. Szuknij, zapnij jedną. Pomaliczki. A behaj! Idziesz. Idziesz. Masi. Dawaj bambusko, moje blachy. Dobre, výborne. Monika, poď. A istota, dobre, istota. Šuk, položi. Dobre, poď, Masi. Idziesz. Poď, Esterka, poď. Zvolni. Dobre. Výborná. Dobre. Dobre. Ľud. A idziesz. Poď, Masi, cieľ, poď. Ja sa musím pochváliť, že sú moji zverenci a zamestnanie základnej školy Kubánov. Mám nejaké tie tréningy s nimi, nejako ich trošičku cepujem, sem tam som na nich ostrejší, ale dúfam, že pôjdu. Poď, Peťo, poď. Zvolni. Výborná, čapem. Lacha na peša. Dobre. Výborná, a nechala, hej? Dobre, poď! Nastartovalo nám družstvo chlapcov z Hniezdného na prvom úseku. Výborne, čistá. Dobre, pozerám, že druhý úsek čistý. Výborne a poď, nevadí, poď, bež. Výborná. No a ako som ešte dneska neprestavil, a to je Vládko Bukovič, pán fotograf a kameraman, ktorý je na ješení hodky. Čaute. Je to pán učiteľ z Prekladnej školy z Jakubán, telocvikár, veľmi dobrý kamarát, moja dvojička. Takže, Vládko, teším sa, že si u nás, dúfam, že sa tu cítiš ako doma. Výborne. No a chlapci z Hniezdného ukončujú svoj pokus na poslednom úseku. Tak, a bežím. A cieľ, výborne. No a beží nám Likmanová, chlapci. Výborná, čistá. Dobre. Ajde, to je ono. Presne tak. Po nich idete na mnou. Poď! Ideš. A my máme Poď, Kubo! A ja aj keď som preberal tu. Strelku malú je. Daj! Ideš. Poď, Dominik! Pomaly! Ajde!
Pán Gončar, Peťko. Ideš. Pán Guľašník, Peter, môžeš prísť na chvíľku? Môj malý 300 teraz A nie, že už dva keby štartovať. Ideš. Behaj! Čup. Po stredu polož. A u nich treba 300 malého teraz. Ideš. Ty môj malý 300. Pomaly. Dobre, poisti. Polož. Dobre. A ideš. Poď! Jedeme. Pomaly a isto, hej? Dobre, rozdeľovať. Rýchlo. Dobre, hudnička. Hadičku, hudničku. Poriadne. Poď, poriadne. Dobre, ideš. Výborne! Nedobehne už mali vodu. A to aj my takto budeme robiť. No tak keď budete sa snažiť. 9 a... Super. A ty? Poď. Ešte nie. Teraz. Kapitán. Vy ostatní tak... Na tomto videu, ktoré teraz pozeráme na televízii, boli tu aj Dominové nebohy, aj Tomáš Javorský, ktorý mal autohaváriu. V zelenom drese behá na pravom prúde. No, naguralo do neho auto. To taký ujo. Tunel zolaný, super. Pripraviť sa, pozor, štart! Štart je, Zojka! Ideme! Vyrovnávaj. Zoran, vyrovnávaj. Naťahni poriadne. Kumne. Ešte raz. Môže, tak to môže. Dobre, pozor, potiahni si potom ešte úzol, aby si nemal za bielú čiaru, dobre, Samko? Dobre máš, poď. Nedobehne už mali vodu. A to aj my tak
to budeme robiť? No tak keď budete sa snažiť. 9 a vy ste po nejakých 12 sekúnd. Budete robiť. Viete asi také trošku, že by si to nezapáči mohli sa na Ešte tačku, ja budem brať tiež ešte klobasu a dáme na omoči. Ja dám do jednej a potom preložím. Emi, páči sa? Vážené dámy, vážení páni, milí rodičia, pán starosta, vážení rozhodcovia, vážené družstvá, mládež, chlapci, dievčatá, nástup na vyhodnotenie súťaže. Erik. Prejdeme k zahájeniu výsledkov prvého ročníka Memoriál Dominika Galčíka v súťaži mladých hasičov. Celkovo počet družstiev bolo 13 a boli dve kategórie chlapcov a dievčat. Prejdeme najprv k vyhodnoteniu dievčat, majú prednosť. No a ceny bude odovzdávať Silvester Galčík, otec nebojého domina, mamka Terezia, bratia Dávid a Oliver. No a asistovať budeme vlastne ja s pánom starostom. Dobre, takže musím si pozrieť dievčatá. Dievčat bolo 1, 2, 3, 4 družstva, 5. Takže na 5. mieste sa umiestnila Litmanová dievčatá. Poďte, vystúpte celé družstvo. Výborne, otočte sa smerom tam. Dobre, a poprosím Oliver. Dievčatka sa mi priznali, že mali 25 trestných sekúnd. Škoda, no. Dobre. Otec so súrodencami, Bohu už ďakujeme. Sami je robil dneska rozhodcu. A Pálko Tvarov, svet hasičov, ďakujem. Takže, čo sa týka chlapcov, bolo 7 družstiev. 7, 8? Ak by prišlo komplet, tak skončia na nejakom 3. mieste, tuším. Ale aj tak, chlapci Becherov B, poďte, vystupte von. Poďte. Poďte. Dostanete medailu za účasť a môžete byť na seba hrdí, pyšní. Dostanete takisto aj tento opasok od sveta hasičov Paliho Tvarovského, takže opasok ide z Bardejova do Ľubovňa zase nazad. Takže to je pre vás taká cena úteky, takže neodišli ste na prázdno. Dobre, takže chlapcov z Nižných Ružbách, tým B. Tu treba poznamenať, že toto družstvo je zmiešané družstvo, kde ho tvoria 2 dievčatá a 3 chlapci a najmladšia členka kapitánka Zojka Šoltisiková má len 5 rokov. Dobre, Mia Veronika Kovaľová, Sámko Zavacký a Zola. Pozerám, že taktiež zmiešané družstvo, kde je tam dievčinka, pozerám, že najmenší. Ty si kapitán? Kapitán? A najmladší koľko má rokov? 7, dobre. Dobre, prejdeme k vyhodnoteniu, takže poprosím rodičov aj súrodencov. Dobre. Na 5. mieste
mieste sa umiestnilo družstvo Forbás. Chlapci Forbási, poďte. 5. miesto. A jak tak pozerám, tak tam je to je Pašania. Všetci sú Urbačania. Hej, bratia Kyrianiovci tam sú, hejže. Veronika Romanová, Kyrianiová, mamička, rodačka. Dobre, ďakujeme chlapci, že ste prišli, že makáte, že sa vám venujú mládeži, vedúci. Takže pán Sikoriak a manželka zrejme, že? No, takže super. Ceny odovzdávajú rodičia a súrodenci Domina. Ešte raz by som pripomenul, že ďakujeme veľmi pekne spoločnosti Prometeus SL a spoločnosti Hasiči, pred hasičov za vecné ceny zanegasnilo družstvo Jakubány. Dobre, ja som hrdý, lebo som ich tréner. Dobre. No, na druhom mieste Nižné Lužbáky, tým A. Výborne. Pozdravujeme a takisto Mateja Vedrinského, ktorý tu nie je, musel ísť na oslavu, takisto aj jeho sestra Miška a Dávid, ktorý je takisto spolutréner, takže oni tu nie sú, tešili by sa s nami. Prejdeme na prvé miesto. Na prvom mieste v kategórii chlapcov sa umiestnilo DAZ Becherov, tým A. A pokiaľ ma informácie nemýlia, tak títo chlapci alebo zmiešané družstvo budú zajtra Becherov reprezentovať aj okres Bardejov na krajskej súťaži v Štrbe? Áno. Tak sa vidíme. Ja som tam ísť Jakubán. OK, idem odovzdávať. Ale to ich dá, taký bed. Tak to má byť. Ivetka tu je, či už išla preč? Ja, Ivet. No poďte. Nejako sa vám nechce. Poďte, ďakujem veľmi pekne. Som na niekoho, ešte Matúš, ale Matúš už musel ísť na stavbu. Matúško stáva dom, takže musel ísť na stavbu. Aj napriek tomu prišiel pomôcť. Ivetka. sme mohli mať medzi sebou chlapca, ktorý nám obohatil život. Nebol to dlho, do toho života 26 rokov, na ten krátky čas nám ho pán Boh dal a som za to vďačný a to sa vám tam hore pozdám. V druhom rade teda veľká vďaka Aďovi za to, že sa podujal pripraviť tú súťaž a takto to dokonale pripraviť krát a zorganizovať a takú krásnu chvíľu. Klobúk dole, Aďo. Ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na tom DHZ, pánu starostovi a proste všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomohli na príprave tohoto podujatia. Samozrejme vám súťažiacím, ktorí ste prišli v takom hodnom počte, milo ste ma prekvapili, dojali, super. Venujte sa tomu krásnemu športu a proste je to krásny šport, ktorý vám dá veľa do života a venujte sa mu ešte raz. A také na záver taká rada od Dominika, jeho keď sa pýtali, že ako to s tým košíkom robí, že je taký dobrý, že mi nejaký špinci naučil, tak on tak ľahko povedal, kúp pivo, poviem ti. Keď mu kúpili pivo, tak im povedal, trénuj. Takže trénujte a
Ďakujem vám pekne. No, ďakujem Silvo veľmi pekne a ďakujem takisto mamke. Chcem poďakovať organizátorom, ktorí nám boli napomocní pri tejto akcii. A som rád za to, že to počasie sme mali, ako sme mali, že nám vydržalo. Takže ja vám ešte raz všetkým pekne ďakujem a dúfam, že sa stretneme o rok zase. Ďakujem. Ja by som chcel len povedať, že ja som hrdý na to, že som mohol byť súčasťou tímu, ktorý sme odšťažili nejakú tú dobu a že bol Domino súčasťou toho. Ja som aj ako pred 3 rokmi rozprával, tak vlastne to poviem aj dnes, rodičia dobre ste ho vychovali. My sme sa nikdy za neho nemuseli hanbiť. A určite poznáte Peťa Sagana vo futbale, tak Domino bol takisto taký talent v hasičskom športe. Proste on začínal na pozícii prudára a potom robil chvíľu aj bečky a v podstate keď zobral košík, tak v podstate to boli fofry a bomby. V podstate miestami som sa až bál, lebo ja som mu preberal stavicu, takže chalan veľmi šikovný, veľký talent a veľmi slušný, napomocný, takže my keď sme prišli na súťaž a keď ste videli, že kde je Domino a my sme len pozerali, že tam je najviac ľudí, on bavil proste, tí ľudia ho mali rádi, to si môžete, keď ste išli dneska do Belej na regionálku, spýtajte sa Staseka, ktorý robil rozhodcu, pozná ho osobne, je to tak? Ajko, je to tak. Biatlonka to bolo bežné, kde bolo najviac ľudí, tam bol Domino, ten bavil proste, fakt. Takže tak, ja by som chcel poďakovať v prvom rade rodičom, že boli aj súrodencom, že to zvládli, dúfam, že sa vám to páčilo. Potom by som chcel poďakovať obci a starostovi, taktiež pri rozvoji mládeže, lebo Stanko, čo dáva energie a či finančné, alebo či materiálne, tým, že má drevarinu vyštudovanú, tak v podstate aj bariéru do solariny roboty porobí, proste je pracant. Takže obci, takisto v neposlednom rade pánovi Lubačovi Peťovi, ktorý je aj dobrovoľným hasičom, aj poslancom, taktiež je vo výbore Urbáru, takže Peťo, takisto spolutréner, veľká vďaka. Ondrej Hajostek, takisto tréner, zamestnanec obecného úradu a v podstate človek, ktorý proste je na každom tréningu, na každej príprave, takže klobúk dole. Takisto Dávid Vedrinsky, ktorý tu nie je, išiel na oslavu, spolutréner, Vladoslavy takisto a rodičia, hej, takisto Peťo Matáva, Pavlinka, Darinka, Slávo, v podstate Danoslavy, ešte keď ešte syn behal, takisto bol pomôcť. Takže všetkým vám ďalej. Veľká vďaka vám, hasiči, dobrovoľní hasiči Nižné Ružbáky, pozemkové spoločenstvo Nižné Ružbáky a všetci sponzori, ktorí sú vlastne tu, ale ktorí boli aj na plagátoch, nebudem ich teraz menovať, aby som to urýchlil. Všetkým vám, ktorí ste sa podieľali akokoľvek na prípravách, veľmi veľké ďakujem. Ešte by som chcel poďakovať ešte raz rozhodcom za váš čas, za vaše nervy. Dnes sa mi aj pršalo, takže veľký potlesk pre pánov rozhodcov. Veľká vďaka patrí takisto vedúcim kolektívu mládeže zo jednotlivých zborov, Šibekerov, Hniezdne, Litmanová, Podhorány, Čistá Stará Ves, neviem, zabudol som na niekoho? Nižné Ružbáky. Všetkým vám ďakujem, že sa venujete mládeži a ďakujem vám, deti, že ste tu dneska prišli v takom hojnom počte. Takže na záver, 3-krát hurá! Poďme si zrobiť spoločnú fotku a domov. My, kým sa ešte spoločne otočíme v miestnych, by som chcel potom poprosiť večer o 19. hodine plus minus máme prichystanský janský ohne. Zapalíme si janský oheň, ktorý večer trošku posedíme, porozprávame a zbilancujeme. Dobre, takže ďakujeme ešte raz.